Šalanie sa vďaka výhre v súťaži potravinového reťazca tešia na nové detské ihrisko. V hre boli dve lokality, ktoré splňali aj požiadavky darcu. O tom, kde napokon výrasti rozhodli poslanci Mestského zastupiteľstva na útorkovom zasadnutí. V pôvodnom projekte bola pre žiadielko určená plochá vo vnútrobloku SMP Nešporova Vajanského. Vedenie samozprávy konzultovalo so zástupkyňou spoločnosti aj iné možnosti. Pre nich by ďalšia vhodná lokalita bola aj v areáli základnej školy Ludovita Štúra so vstupom z parku novorodencov. Poslanci Mestského zastupiteľstva nakoniec schválili pôvodný projekt. Žiadielko tak vyrastie medzi bytovkami. Ani občania, ktorí boli naklonení druhému návrhu, však nemusia byť smutní. Som si istý a ja máme pripravené postupové kroky, aby sme oživili aj tú lokalitu na dolnej, aby sa tam pripravili technické podmienky, aby sme tam postupne nejaké prvky umiestnili. V neprospech lokality v areáli školy boli veľké investície mesta. Aby bolo dostupné širokej verejnosti, vstup by musel byť realizovaný z parku novorodencov. Niekoľko tisíc eur by bolo preto potrebných na úpravu terénu, keďže medzi parkom a školou je viac ako metrový rozdiel. Ďalej by bolo potrebné zrušiť staré a vybudovať nové oplotenie školského plotu. Takto ušetrené financie chce mesto použiť na nákup niekoľkých herných prvkov, ktoré môžu byť nainštalované v rámci centrálnej meskej zóny v blízkosti a. Teatra a Fontani